Ahoj, vítam ťa pri ďalšej časti Dýchaj slovo. Hneď na úvod mám takú malú úlohu. Skúsi spomenúť na nejaký moment, kedy si potreboval nádej v živote. No, verím, že takých momentov bolo niekoľko. A aj o tom je vlastne dnešné evanjelium, o nádeji, kedy matka, ktorej dcéra je posadnutá zlým duchom, alebo ktorú trápi zlý duch, príde za Ježišom s tým, aby ju uzdravil. No a stretne sa možno s takou prekvapivou odpoveďou, že Ježiš ju neuzdraví hneď. Že ju najprv tak keby odmietne. No ale ona vytrvalo prosí a nakoniec teda Ježiš uzdraví tú dceru. Takýchto pasáží ináč máme niekoľko v evanjelii, kedy ľudia prosia o uzdravenie a tie výsledky sú rôzne, že niekedy ich Ježiš uzdraví hneď, inokedy tomu ešte niečo predchádza. Tiež musia vytrvať v tom prosení, alebo musia vyčkať nejaký čas. To je príklad toho, kedy niečo nakoniec dopadne dobre. No ale čo ak niekto o niečo prosí a dopadne to inak, alebo podľa našich očakávaní nepríde mu požehnania. A takýmto skvelým príkladom je kniha Job, kedy Joba stretávajú rôzne situácie. Raz mu prichádza podľa našich slov šťastie a inokedy nešťastie. Ale on vytrvalo slúži, vytrvalo ide po tej ceste, ktorú mu určil Boh a nepoľavuje. Napriek tomu nech je situácia akokoľvek ťažká, alebo akokoľvek ľahká, alebo svetla. A to je krásny príklad nádeje, pretože nádej nie je optimizmus. Nádej neznamená, že verím tomu, že niečo dopadne dobre. Ale znamená to, že verím, že niečo má zmysel, nech to dopadne akokoľvek. Nádej znamená, že to, čo robím, tak dávam do toho maximum, ale výsledok je už v Božích rukách. Som slobodný od výsledku. Nech teda to dopadne tak, ako je najlepšie pre Božiu slávu a teda aj pre mňa. Tak chcem ti zaželať, aby takáto nádej bola veľmi silno prítomná aj v tvojom živote.